Na chvíľku zastavím a vraciam sa späť, čiže Peter, ešte raz vítam. Dobre, ospravedlňujem, som si zobral 3 minúty času, ma to stálo, nevadí, budem o to stručnejší. Takže k tomu zmyslu, čiže ja som spomínal, že čo robím a tým, čo robím, tak jeden z dôvodov alebo jeden zo zdrojov, kde vyhľadávame ľudí, je aj LinkedIn. Tým, že vyhľadávame ľudí na LinkedIne, vidíme denne, ja mám tým cca 10-12 ľudí, my denne vidíme pri tej ostrej práci nejakých 200 až 300 LinkedIn profilov. Samozrejme, tam ideme veľmi rýchlo a zužujeme ten výber na človeka, ktorého my potrebujeme. No a tam, keď denne vidíte 200 profilov, niekoľko týždňov, tak samozrejme už vidíte, že v čom sú rozdiely. Jej, tento má toto modré, jak to dokázal, ten má iný typ písma, jak sa to dá spraviť a tak ďalej. Tak sme potom začali robiť pre našich kandidátov službu, že im vytvárame LinkedIn profily zadarmo, LinkedIn, že im tunujeme LinkedIn profily. Čiže niekto je na LinkedIne, ja som počul, že tu jedna baba hovorila, že už to je super, že je na LinkedIne, že si tam dala meno, priezvisko a fotku. A toto je prvý krok k tomu, aby si sa niekam dostala. Ale vlastne takto má veľa ľudí, že meno, priezvisku, fotku a potom tam má, že jednu pozíciu, k nej nemá nič napísané a nič. Peťo, ja ťa zastavím, Majka ešte ani fotku nemá. No, tak dokonca ešte ani fotku. V každom prípade môj názor je, že keď už má niekto vytvorený na LinkedIne, ale teraz hovorím skôr o ľuďoch, ktorí sú už, povedzme, že manažeri niekde vo firmách a sú na tom inak rovnako ako Majka, že nemajú tiež ani fotku, tak ja hovorím, tak už keď ste tam, vo firme robíte perfektnú prácu, ľudia vás majú radi, zaposláte za to kopec peňazí, vediete tým, ja neviem, 100-200 ľudí a už keď ste na LinkedIne, tak si už dajte ten profil spraviť poriadne. Nemusíte tam nič písať, nemusíte nič žiadne robiť, žiadne aktivity, ale majte ten profil poriadne a on potom povie, no ale ja neviem ako. No takže my tým, že vidíme denne x profilov, tak my vieme, takže ako. Tu sa dostávam otázke, že aký je zmysel. Oni sa ma pýtajú, že a prečo teda by som tam mal byť? Takže sú na to 3 dôvody, prečo byť na LinkedIne. Vy ste, povedzme, že ešte tie skúsenosti začínate naberať, ale aj tak si myslím, že tieto 3 veci tam stále budú platiť. Ľudia sú na LinkedIne z 3 dôvodov a to je odpovedám na ten zmysel. Prvý je, že ukazujú svoju vlastnú profesionalitu. Som študent, robím prácu v nejakej špeciálnej téme, chcem to povedať. Som ITčkár, naprogramoval som nejakú špeciálnu webku, chcem sa tým pochváliť. Som tréner, robili sme aj trénerovi v NHL, hráčovi v NHL sme robili LinkedIn profil, pretože dneska je tréner a on povedal, že na tom aj tí iní tréneri z Kanady a z Ameriky akceptovali, museli vidieť, že som hral v NHL, takže robili sme mu profil. On nehľadá ani prácu, ani nič iné, on len chce, aby mohol komunikovať na LinkedIne a aby o ňom videli, že ty si môj partner na komunikáciu, máš k tomu čo povedať, chcem ťa počúvať, alebo ti poradím, takže preto. Čiže prvé je, že ukázať ten LinkedIn je o tom, že ukážte, že v čom ste dobrý. To tvorí vlastne vaše renomé, vašeho ako človeka. Potom je druhý dôvod a tu už začína byť zaujímavejšie. Tu sú ľudia ako Lukáš, ako ja, ktorí sú na LinkedIne preto, aby podporili svoj vlastný biznis. To znamená, že my šírime, je to tiež jeden z kanálov, takzvaný business development, my šírime osvetu o našom biznise, o našich samých, aby vo finále sme mohli tu takto sedieť usmiatí a aby sme vedeli, že máme klientov, že máme z toho peniaze, že náš tým ľudí je vyťažený a my potom môžeme aj niečo dávať ľuďom, ktorí za to ako keby neplatia a dávať tú karmu, ak sa hovorí, že vracať, ale to vtedy, keď ten biznis z nás bude šlapať. To znamená, Peter, ja k tomu rovno poviem jednu vec, ktorú potom budem musieť vystrihnúť a ani neviem, že či ju teraz prečtu, tak mi mám povedať, ja neznášam celý LinkedIn. Že mne sa fakt akože nechce tam byť, ale viem, že to je proste dobré, viem, že to je prospešné, takže ja sa do toho musím nútiť. Cez leto som tam nebol vôbec, ani jediný post, úplne som vypol a na jeseň to bolo pre mňa, že peklo sa znovu naštartovať, lebo LinkedIn nemám rád, ale tak ako ty si povedal, že vďaka tomu sa dejú všetky možné zaujímavé biznisové veci, projekty, všetko možné a vďaka tomu sa potom dostávaš aj k veciam, ktoré robíš pro bono, zlepšuješ svet, ideš do projektov, takže vďaka za LinkedIn, aj keď ho nenávidím. Ja to potom vystrihnem. OK, preto je najlepšie nevystupovať, ale robiť priebežné posty, lebo potom tá odmlka je ako keby o to ťažšie a ťažšie sa vracia, ale vo finále to treba spraviť. Takže dôvod číslo 1 je ukáž svoju profesionalitu a poviem potom, že aj prečo.
Dôvod číslo 2 je podpor svoj biznis, alebo je to z biznisových dôvodov, že získaj nové zákazky, to znamená, hovor tam o tom, čo robíš a možno niekto v tej sieti tvojich kamarátov, kontaktov alebo aj neznámych kontaktov ti si povie, že jej toto potrebujem, že prosím ťa, doruč mi to. A dôvod číslo 3 je, že si ľudia hľadajú job. Je zaujímavé, že v roku 2015 to bolo, LinkedIn vyhral v Amerike druhé miesto v cenu, že najlepší job portál. A prvý bol nejaký ten klasický, tie, čo tam oni majú. Druhý bol LinkedIn, tretí neviem kto. A oni povedali, že ale akože my tú cenu nechceme, ani to neuznávame, že my vôbec nie sme job portál, že my sme, toto nie je naša kategória. Toto je veľmi zaujímavé, oni tu spravili veľmi kľúčový krok, že vlastne mať životopis na LinkedIne neznamená hľadať si prácu. A v tomto je LinkedIn absolútne unikátny. Toto úplne, že náhodou vyčíhali, že máte životopis na profesii a zbadá to váš zamestnávateľ, tak povie, že no, čo sa deje, ty asi chceš odísť, budeme sa musieť porozprávať a tak ďalej. Mať životopis na LinkedIne, zamestnávateľ povie super, výborne, píš tam ešte aj toto, čiže sú tam úplne dva rozdielne prístupy. Vo finále LinkedIn robí to, že predáva špeciálne účty ľuďom, ako povedzme, ako som ja, že sú headhuntery a ja môžem vidieť u neznámych ľudí v celej LinkedIn sieti, môžem vidieť všetky údaje a potom si tých ľudí môžem nakontaktovať a môžem im ponúknuť napríklad, aby zmenili job alebo aby sa zaujímali o inú pozíciu. Takže LinkedIn sa tvári, že není job portál, vo finále je job portál, pretože ľudia sú jeden z dôvodov, prečo sú tam ľudia a ich tam naozaj, že dosť, sú práve tí, ktorí by rozmýšľali nad zmenou práce. A tu ešte sa dostanem trošičku odbočím. Zmena práce má dve podoby. Je aktívna zmena práce a pasívna. Tá aktívna je, som aktívny kandidát, čiže reagujem na pozície, dám si životopis na profesiu, hovorím to známym. Druhá zmena práce je pasívna a tí sú o mnoho zaujímavejší títo kandidáti, že však keby niečo prišlo, asi by som aj odišiel, ale vôbec nič preto nespravia. A práve takýto človek, keď je na LinkedIne, má dobre vyplnený profil, ja ho podľa nejakých kľúčových kritérií nájdem a zavolám mu, alebo mu napíšem, že ahoj Lukáš, všimol som si, že si veľmi dobrý vo vzdelávaní, máš perfektných klientov. Ja by som potreboval niekoho, kto bude viesť môj vzdelávací program, som z nadácie Orange, alebo niečo, to si teraz vymýšľam, to asi potom budeš musieť vystrihnúť, Lukáš, neviem. Skrátka poviem, že poď to pre nás robiť. Je to takýto typ práce, máš absolútnu voľnosť, máš v dispozícii služobné auto so šoférom, toľko to peniazy, zoberieš to. A Lukáš, ten pasívny, si povie, však som aj hľadal zmenu, už je to tu a začne sa zaujímať, až vo finále to môže skončiť tak, že to príjme. Takže sumár, zmysel, prečo ľudia na LinkedIn, tri dôvody. Ukážu svoju profesionalitu a tým pádom môžeš komunikovať s kýmkoľvek a dozvedieť sa čokoľvek a učiť sa. Druhé je podpor svoj biznis, čiže business development, získať nové biznisové zákazky. Tretie je získať nový job. A my takisto, keď robíme LinkedIn profil, čo je u nás platená služba, tunujeme ľuďom LinkedIn profily do perfektného stavu, tak sa vždy pýtame, chcete to, že chcete debatovať, chcete získať biznis pre seba alebo pre firmu, alebo chcete zmeniť prácu. A ľudia sa samozrejme vždy tak točia a vždy je to prienik dvoch vecí. No, že vždy povedia, že no jasné, že chcem ukázať profesionalitu, no a keby prišla nejaká nová ponuka, tak je to super. Čiže vždy sú tam dve veci. Bude to profesionalita s novou ponukou pracovnou alebo profesionalita s novým biznesom. Mám na teba otázku teraz takú, že snažím sa vžiť do študentských čias, že som študent, študujem psychológiu a dajme tomu, že ma veľmi baví, že športová psychológia. Uh-huh. A rozmýšľam nahlas, ty si hovoril o LinkedIne, že môžem to brať ako taký nástroj nejakého osobného marketingu, že už počas štúdia sa vlastne na tom LinkedIne pozicujem, že športová psychológia, že to je moja srdcovka a teraz tam dávam nejaké, ja neviem, veci ohľadne športovej psychológie, zverejňujem projekty, do ktorých som sa zapojil ohľadne športovej psychológie, že vlastne keď skončím školu, tak už ľudia budú poznať moju značku, že á, to je ten šikovný športový psychológ. Čiže že má to takúto, že seba marketingovú nejakú hodnotu? Áno, má to seba marketingovú hodnotu, dá sa toto robiť. Malo by to byť ale absolútne, že prirodzené, nemalo by to byť nútené, je toto isté. Ja neviem, ja sa chcel ešte na začiatku spýtať, ale potom som vypadol, že ja neviem vôbec, koľka ti, mi sa tak inak ukazuje, že koľko vás tu je a že koľko percent z vás má LinkedIn profil, a to jedno v akom stave, ale že majú vytvorený účet.
Dá sa tu urobiť nejaká anketa? Vieš čo, ak chvíľku ešte pokračuj, tak ty vieš ísť s tým freestylom a ja medzičasom urobím anketu. Dobre. Takže áno, to je to v podstate taká istá sieť, ako je Instagram, Facebook a tak, že mali by sa tam tie veci dávať prirodzene. Ak ma baví športová psychológia a robiť z toho fotky na svoj vlastný Instagram je super. Dobre, vie to ako keby vaše okolie, ale v podstate nič viac z toho nedosiahnete. Ak toto bude robiť na Facebooku, tak budete mať tam kopec hejtov a protinázorov a prečo to nerobiť vlastne, čiže tam sú tí odhovárači. Ak toto bude robiť na LinkedIne, tak budete mať možno pár nejakých ako keby lajkov alebo pár ľudí sa vám k tomu vyjadrí, ale v princípe to robíte sami pre seba. Až do chvíle, a toto je dôležitý moment, keď si po troch mesiacoch, pol roku, roku, ale možno, že aj dvoch, si to niekto všimne, alebo máte v sieti niekoho, kto robí športový marketing, kto je nejaký športovec, kto je ex-športovec, čiže, jak som povedal, ten hráč NHL, ale už je dneska trenér, a začne si vás všímať a on povie, viete čo, že vieš čo, Lukáš, ja ťa sledujem už pol roka, vidím, že sa tomuto venuje, že ja by som potreboval do týmu takého juniora, ktorý by mi pomohol s takýmito vecem, bol by vedľa mňa. A zrazu z toho nadšeného amatéra sa vzniká niekto, kto dostáva príležitosť pri perfektnom človeku sa niečo učiť len vďaka tomu, že určitý čas predtým niečo vykonával. A tu som, keď som sa pripojil, Lukáš hovoril o výdrži, vytrvalosti, persistence. Persistence je úplne unikátne slovo a presne to je, aj vždy to platilo, že to persistence dokáže zabiť problémy, dokáže z vás spraviť úspešných ľudí, vytrvalých ľudí, na ceste sa veľa naučíte, ale tá vytrvalosť je absolútne základná ingrediencia k úspechu. Ja ti, Peter, za chvíľku poviem, že ako dopadlo to hlasovanie, ale ešte predtým som si uvedomil takú jednu zákernosť toho študentského pohľadu, alebo že čo je na tom ťažké. Lebo ja som povedal, že som študent, milujem športovú psychológiu, tak sa tak pozicionujem na LinkedIne. A toto mi dáva úplnú logiku a tam sa dá spraviť nádherná práca, naozaj ma potom oslovia a začnú sa diať veci. No ale čo keď ja vlastne ešte neviem, že čo chcem robiť, neviem, či ma viac láka športová psychológia, neviem, poradenstvo, neviem čo, ale viem, že by som už mal na tom LinkedIne nejakým spôsobom si budovať tú svoju značku. Že čo s tým? Ale než mi odpovieš, tak ja ti poviem, že ako sme dopadli v prieskume. V prieskume sme dopadli tak, že z tých 23 ľudí, ktorí hlasovali, tak dvaja už iba nemajú LinkedIn profil, čo je normálne. Ja som si nerobil ten prieskum, ale teším sa z toho. Potom 6 majú zatiaľ bez fotky a zvyšných 15 má LinkedIn, áno, aj s fotkou. Mm-hmm. Dobre, výborne. Tak to ma prekvapilo, to číslo. Ja ti poviem, že prečo ťa nemuselo prekvapiť. Toto je, že Career Club, za ktorý nie sú že žiadne známky, žiadne kredity, nič. Čiže tí, čo sem idú, pretože chcú na sebe makať a tým pádom to je proste vyfiltrovaná, že top časť toho celého spektra študentov. Výborne. To sa teším. No, a vraciam sa späť k tej otázke, že čo teda vlastne, že ako sa pozicionovať na tom LinkedIne, keď ja vlastne ešte neviem, kam ma to láka. Hej, dobre, je to úplne OK, vôbec sa tam netreba na silu pozicionovať, keď vám to nesedí alebo nedáva zmysel. Je dobre ale vedieť o tejto možnosti, že sa tam dajú priebežne dávať nejaké posty, ktoré v podstate s vašou sieťou kontaktov, ktoré sú predpokladám zatiaľ malé, že sa nepohybuje, že 500 a viacej, podľa mňa to bude, že do 500, čo je úplne normálne. To si mal skôr povedať, rovno by som to dal aj do toho prieskumu, že koľko má, nevadí. To akože ja tu máme ešte kopec vecí, s čím by sme sa mohli prieskumovať. Čiže môžete to robiť, ale budete mať ako keby že minimálnu odozvu a že keď neviem, že čo budem ešte sa špecializovať, tak čo tam mám dávať? No nič. Keď neviem, čo tam mám dať, tak radšej tam nedávam nič, lebo potom je kopec ľudí na LinkedIne aj na Facebooku, čo nevedia, čo dávať, ale aj tak niečo dajú a to potom nám robí z toho nechuť. Takže ak neviete, čo dávať, nebude vám to dávať zmysel, tak nedávajte. Čo vám bude dávať zmysel vám, nepozerajte sa na to, čo z toho ostatní majú, lebo vám to dá zmysel, že chcete sa podeliť o nejakú novú skúsenosť, fotku alebo niečo, tak to treba zošerovať na konkrétnu sieť, ktorá sa toho týka. A prečo netreba byť nervózny z toho, že na LinkedIn nič nedávate, je také pravidlo, veľmi jednoduché, 1-9-90. To znamená, že
ľudia na LinkedIn sa skladajú z troch skupín. 1%, 9% a 90%. 1% sú tí, ktorí tvoria obsah. Akčný, každý deň príspevok, fotka, debatujú, oni tvoria obsah. 9% sú takí, ktorí to lajknú, čiže sú, robia reakciu. Lajknú, okomentujú, dajú protinázor, ale zľahka, čiže sú ochotní spraviť nejakú akciu alebo reakciu na ten post a 90% ľudí sa pozerá. Sedia, pozerajú, čítajú, nelajkujú, nedávajú nejaké posty, nie sú tam aktívni, ale pozerajú sa na to. A toto je veľmi dôležité, práve tá 90% skupina je veľmi dôležitá, že vy keď máte pocit, že mám málo videní, alebo teda mám málo reakcií, vôbec to neriešte. Stále sú tam ľudia, o ktorých vy neviete a tých 90% sa kedykoľvek môže s nich niekto vykľuť a môže vám napísať. Dobrý deň, Lukáš, už dlhšie sledujem vaše aktivity, ja som rozmýšľal, ale ja by som chcel, aby ste preškolil môj tým 15 ľudí v rámci Slovenska obchodníkov. Čiže on, nikto o ňom nič nevie, vôbec nereaguje, vôbec není múdry, nekomentuje, není dokonca ani aktívny, ale sleduje. Takže týchto no, je 90... Počkaj, ale ten človek mne napísal, pretože ja som aktívny bol, že keby aj ja som bol v tých 90, tak sa navzájom asi teda nestretnem. A to chcem povedať, že to 1% ľudí, čo tvorí obsah, je úplne OK, že nie vždy dostávajú tú odozvu i hneď, a to hovorím o tom persistence, že tvoriť obsah, potom druhá skupina 9% komentujú obsah, tretia skupina 90% pozerajú obsah, ale nerobia žiadnu reakciu. Čiže tieto dve ďalšie skupiny sú preto 1% dôležité, lebo oni tam potom môžu získať neskôr tú interakciu. Čiže keď som študent, ktorý nevie, v čom sa profilovať a chcem na tom LinkedIn niečo dávať, tak tam mám dávať zaujímavosti, ktoré si myslím, že mňa bavia a mňa nejakým spôsobom profilujú, aký je to široký profil. Napríklad aj ja mám podľa mňa, že dosť široký profil. A potom časom sa to postupne bude zužovať, tak jak tá škola sa bude zužovať, že tá škola vás bude nútiť alebo očakávať, že sa budete už si vyberať nejakú postupne špecializáciu, lebo nedá sa byť dobrý vo všetkom. Každý môže byť dobrý len v niečom, to je tzv. Nosný. A potom môžu byť tie vedľajšie, to sú tie krídla, čiže práve ľavé krídlo, že táto strana, a ale aj tak každý sme vyprofilovaní v tom strede. Mm-hmm. Mám tu na teba otázku od študentov, napísali do chatu, že ako je to s tým odkliknutím, keď ťa niekto žiada o, ako sa to povie, connection, proste o prepojenie. Že všetkých odkliknúť, alebo ako sa v tomto rozhodovať? Mm-hmm. Ja by som sa v tom rozhodoval asi tak, že pokiaľ je to niekto z Indie, z Pakistanu alebo z Číny, tak to by som to zbytočne neodklikávajte. Pokiaľ je to niekto v rámci Európy, USA, Kanada a tieto krajiny, tak to kľudne môžete dať. Ja predtým, než niekoho odkliknem, tak ja si kliknem na jeho profil a keď vidím, že to je tzv. Fejkový profil, pretože na LinkedIn je strašne veľa fejkových profilov, neviem, či mám vysvetľovať, že kvôli čomu, ale... Počkaj, toto ma zaujíma, vieš to v minúte vysvetliť, že prečo si niekto vytvorí fejkový profil na LinkedIne? Dobre, takže fejkový profil na LinkedIne sa dá vytvoriť z viacerých dôvodov. V princípe, môžem lajkovať svoje vlastné firemné stránky a písať tým dobré recenzie, komenty a takýmto spôsobom... Wow, ďakujem za nápad, píšem si. Takýmto spôsobom podporiť... algoritmus LinkedInu, ktorý povie, o toto sa zaujíma veľa ľudí, budem tento istý post ukázať ďalším iným ľuďom. Čiže vy si sami podporíte ten post, LinkedIn vidí, že wow, to je celkom že aktívny post, tak ho pustí medzi viacerých ľudí. Ak ten post není aktívny, to znamená, že niekto ho napíše a nikto ho nekomentuje, nelajkne, tak LinkedIn ho postupne dáva do stratená, lebo zjavne není zaujímavý. Takže na toto. Na druhé, bola kedy LinkedIn umožňoval si pozrieť a otvoriť denne len niekoľko profilov. A zablokoval vás. No ale ja keď denne pozerám 200, ale LinkedIn mal vtedy pravidlo, že ich môže byť 50, tak čo som mal robiť? Rozumiem. Tak som potreboval mať 4 identity a každé 2 hodiny sa prepnú na inú, aby som vedel, aby som tú svoju prácu mohol vykonávať. Alebo si môžem kúpiť špeciálne konto u LinkedInu, za čo sa už platí a tu začína byť ten ich business model, že potom vidím denne aj 1000, že už ma niečo neobmedzujú. Ďalej fejkové profily sú môžu napríklad získavať informácie o konkurencii, čiže ja môžem kľudne sa spojiť s Lukášom a kdežto mňa ako konkurenciu by možno neprijal, ale keďže to niekto neznámy, nejaký Jack Russell z Kanady, tak si povie jasné, príjme ho. A on má fotku takého Havina.
Hej, môžem mať fotku Havina alebo všeličo iné. Fotky je ešte zvlášť téma tiež na LinkedIne, ale to... No, nie, no keď je to Jack Russell, tak to je povinné. Hej, to je povinné, presne. A keď sa tak naozaj volá, tak to je... No, ale počkaj, ja som ťa úplne odklonil od tej odpovede, že čiže ty si povedal, že keď sa s nami chce spojiť niekto, kto je akože zvláštny, neviem, tak až to na mňa pôsobilo tak, akože, že segreguje, že Čína, India, Pakistan, že to nie, a že Amerika, Európa, to áno. Vysvetlím prečo. V Indii sú na to obrovské agentúry, kde sedí 100-200 ľudí, posielajú LinkedIn invitation, ako náhle ho príjmete, začnú vás chrliť všelijaké obchodné ponuky, ahoj, my máme programátorov, ahoj, my máme telefonických operátorov, my vieme toto outsourcovať, čiže preto kvôli tomu to prechádza. No a teraz, že či prijať alebo neprijať, pozrite, prijať môžete vždy, robte to ako v živote. Niekoho stretnete v pribáre v podniku a rozprávate sa s ním, a keď vám je sympatický, tak budete v tom rozhovore pokračovať, možno ešte pol hodinu a koniec, už sa s ním možno v živote neuvidíte, alebo vám není sympatický a tým pádom povie, že sorry, nemám čas a idete preč, tak to isto aj v LinkedIne, že môžete ho prijať, a keď sa vám nebudú páčiť jeho príspevky, jednoducho ho dáte preč a vyradíte ho zo siete svojich kontaktov, je to na vás. Ja odporúčam osobne budovať tú sieť čo najväčšiu, lebo potom budete mať dosť času na to si orezať o ľudí, ktorí vás otravujú alebo berú váš čas. A naopak, chcete si tam nechať ľudí, ktorí vám dáva zmysel. Zatiaľ ja by som budoval tú sieť, že aká pozvánka vám príde, tu by som akože v pohode prijal. Ja poviem za seba, ja z Čiech a Slovenska príjmam úplne všetkých, ešte nikdy sa mi nestalo, že by z toho vzniklo nejaká nepríjemnosť. A keď je to zahraničné, tak v podstate idem podľa toho algoritmu, čo ty si hovoril. Keď je to anglosaské, tak zisťujem, že prečo si ma ten človek chce pridať a či máme niečo spoločné, a ak mi to dáva zmysel, tak to príjmem. A ak mi to nedáva zmysel, tak to nepríjmem. Ale Čechy a Slovensko príjmam úplne každého. Mám tu jednu otázku ďalšiu, študentskú, že či na LinkedIne platí, že čím viac informácií, tým lepšie. Asi ako keby, ak to správne chápem, takže čím viac informácií o sebe, že čím vyplnenejší profil. Ja som si všimol, že LinkedIn mi aj ukazuje, že počúvaj, máš len na 80%, pridaj si niečo. Ako to je s týmto? Čiže aká je teraz otázka? Že či je dobre tam mať veľa informácií, že vyplnené úplne všetko. To, čo ti LinkedIn, vlastne on ťa tlačí do toho, aby si mal vzdelanie, neviem čo, projekty a stále mi ukazuje, že no, ešte to nie je dostatočné. Hej, vysvetlím. Ja keď som vstúpil do miestnosti, vy ste mali debatu, teda keď ma odpojil a pripojil, tak videl som, že si mal na ploche tvoj LinkedIn profil. Môžeš ho tam dať, prosím ťa? Áno, ja som to plánoval, že mi povieš k môjmu LinkedIn profilu nejaké tipy a triky, takže daj mi sekundu a hneď ti ho idem zazdieľať. Rovno, lebo všimol som si tam práve to vyplnenie, myslím, že na 80% si tam mal, že no, si bol star. Teraz, keď mi z toho vznikne domáca úloha, že mi povie, že toto je napred a doplň si to, tak to sa ti teda poďakujem. No, počúvam ťa. Tam ten progress bar je teraz dôležité, že sila profilu, intermediate. Uh-huh. Toto je to, čo si vlastne teraz sa pýtal, že on ťa chce vyplniť. LinkedIn na to, aby bol tak jak každá databáza, aby bol validný, aby sa dalo s tým pracovať, tak potrebujú, aby tí ľudia o sebe dali čo najviac informácií. A vtedy, keď je čo najviac informácií, tak je tá kvalita tej databázy je veľká. Že tam není meno, priezvisko, fotka a to je všetko, tak oni s tým nemajú čo robiť, oni nevedia, čo majú svojim profilom robiť, komu ho majú ukázať, tým pádom ťa tlačia dole vo vyhľadávaní, takisto jak Google. Takže keď sa rozprávame napríklad o LinkedIne a vyplnení profilu niečo ako povedzme, že dobrá stránka a SEO, že dám vyhľadať, že obed Bratislava alebo ja neviem, práca Bratislava, tak tam vyjdú nejaké najrelevantnejšie stránky, tak toto isté má aj LinkedIn. Čiže ja keď zadám, že chcem niekoho, kto je dobrý v školení firiem na Slovensku, tak sa mi prví budú ukazovať tí, čo majú ten profil. Ty tam máš to intermediate. Keľu, to znamená, že ja ešte tri obdĺžničky musím vyplniť. Tak, ešte tri obdĺžničky, a čo on vlastne pomáha, tak on ti vždy napíše, že keď sa chceš posunúť o level vyššie, tak len doplň napríklad... Ja to rozkliknem, že čo on mi hovorí. Tam len ostaň s myškou stať na tom ďalšom leveli. No, on odo mňa chce, aby som pridal nejakých 5 zručností. Počkaj, chvíľu, len prosím ťa s myškou, sa postav na ten ďalší level. Takže... A on tam, vidíte, on tam ukazuje, že keď chceš ísť ďalej, že čo vám ešte, čo už máte, čo vám ešte chýba. A to ešte viacej prosia doprava. Takto, na hviezdičku.
No a toto vlastne, keď budete všetko mať, tak budete tzv. All-star, to znamená, že máte zahviezdené ako keby že vo všetkých oblastiach a tým pádom ste pre neho absolútne relevantný profil a bude vás dávať dopredu, do vyhľadávania, posty budú mať väčší zmysel, či ten algoritmus bude váš post vyťahovať vyššie a bude ukazovať viacej ľuďom. Čiže relevantnejší profil, to je relevancia profilu. Že som si myslel, že ako príjemne ráno pokecáme a ja skončím s domácimi úlohami, to je rozumné. Nie, ale toto je pár, akože dostať sa už sem, toto máš len pár vecí, to vieme aj teraz nie spraviť. To nie. No, dobre, počúvaj, ale my už naplňame čas, že my sme práve sa dostali na úplný záver. Dobre, tak ešte keď sme na záver, tak ja mám, môžem ešte? No jasné. Ja mám dve veci. Krátky sumár toho, čo sme hovorili. Čo by ste si mali pamätať? Sú to 1, 2, 3, 4 veci. Čo všetko, čo je na prstoch jednej ruky, tak to je, akože sa dá zapamätať. 1, 9, 90. 1% to prispieva, 9% reaguje, 90% len pozerá. Ale sú dôležití, ale pozerajú. Chodia okolo vášho obchodu a prejdú. Nikdy nevojdu dnu, ale prejdú. Ale oni raz vojdu. Čiže 1, 9, 90. Druhé pravidlo, že ľudia sú na LinkedIne z troch dôvodov, len tak, lebo chcú debatovať, lebo chcú získať job, alebo lebo chcú získať biznis. Tretie pravidlo je, že je to portál, ktorý je uznávaný ako odborný, napriek tomu je to databáza životopisov, viete sa tam ku komukoľvek dostať, koho vy potrebujete, čiže toto je veľmi dobré. Nikto vám nepovie, keď tam zamestnávateľ nikdy nepovie, že nemá profil na LinkedIne, ak áno, tak je debil. Ale normálne on by mal byť rád, že jasné reprezentuje moju spoločnosť. A štvrtá vec, mám pre vás takú záľudnú otázku. Sorry, máte 18 rokov všetci? Teraz si ma vydesil, počúvaj. Máte 18 rokov všetci? Máme tú skupinu nad 18 rokov? Hej, máme. Pozná niekto tento gym? Môže sa niekto nahlásiť, kto pozná tento gym? Podľa reakcií neverbálnych vyzerá, že nepoznajú. Tak to je škoda. Myslel som, že jeden povie, že áno, ja som to niekde videl a tomu jednému som chcel, že mu spravíme LinkedIn profil úplne zadarmo profesionálny. Takže Lukáš, nechám na teba. OK, ja vás prepojím. Počúvaj, záverečná otázka, ja som úplne očarený. Nechceš prísť učiť ku nám na školu? Môžem sa niekedy zastaviť určite. Zastaviť je jedna vec, ale normálne, že ťa stiahneme ako pedagoga. To sa obávam, že... Hej, ja som čakal túto odpäť. Peter, veľká vďaka za tvoj čas. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme. Bolo mi potešením, drž sa. Pre všetkých dnešný Career Club týmto uzatváram, ste voľní a ja idem učiť. Pekný deň vám všetko. Potom jedného vylosuj pri nejakej inej súťaži a tomu potom pošli na... Beriem, neboj sa, ja tieto veci si veľmi dobre pamätám. Beriem ťa za slovo. Ďakujem. Pekný deň všetkým. Pekný deň aj vám. Ahojte. Ďakujem.